Ahojte kamoši. Počuli ste už o varení bez zvyškov alebo zero waste kuchyni? Zero waste kuchyňa nie je len o triedení odpadu. Ide o celkový prístup, ktorý sa zameriava na znižovanie plytvania a maximalizáciu využitia všetkých potravín. V praxi to znamená plánovanie nákupov, skladovanie potravín a varenie s minimálnym odpadom. Plytvanie potravinami tvorí približne tretinu svetového odpadu. Zero waste varenie je spôsob prípravy jedla s minimálnym alebo žiadnym odpadom. Plán jedál na týždeň pomáha kúpiť len to, čo potrebuješ. Používaj najskôr staršie potraviny, potom nové. Používaj všetko, čo sa dá. Šupky zo zeleniny daj do vývaru. Šupky urob si z nich super čipsy. Koreňovú vňať dá sa použiť do pesta alebo na bylinky. Prezreté ovocie ideálne na smuty, džem alebo koláč. Skladuj rozumne. Sklenené nádoby, voskové obrúsky, látkové vrecká nahradia plast a pomôžu potravinám vydržať dlhšie. Mraz jedlo, ktoré nestihneš zjesť. Várte so zvyškou. Zvyšky z obeda môžu byť základ večere, napríklad zvyšky z ryže na risotto, chlieb na krutóny, zelenina do fritáty. Domáce potraviny a dochucovadlá vyrábaj si vlastné. Jogurt, vývar, humus, granol, kečup, bez obalu, bez konzervantov. Kompostuj, čo sa už nedá využiť. Šupky, kávové usadenina, čajové lístky, to všetko môže ísť do kompostu. Prispejte k ochrane planéty a získajte radosť varenia, ktoré šetrí nielen prírodu, ale aj vašu peňaženku. Našimi hostiami boli študenti z gymnázia Konštantinova 2 v Prešove a v spolupráci s Odvážne občianske združenie. A pýtate sa prečo? Radi sa aktívne učíme, podporujeme empatiu, spolupracujeme a komunikujeme. A tak sme neváhali a prijali sme spoluprácu s našimi kamošmi z Gymka a ukázali sme im zero waste varenie. Mali možnosť sa sami zapojiť a vyskúšať si svoje gastronomické zručnosti. No a kde sa dobre navarí, tam sa dobre napapá. A ako inak, bez akýchkoľvek zvyškov ostali len prázdne taniere. Ďakujeme a tešíme sa na ďalšie výzvy.